Keď sa utopím s mobilom kvôli tebe, tak kupuješ nový. No, tu máme akvabelistické prvky. Môj mobil sa ťa už bojí. No už to kusnem. Vypadne si. Si v roztakoch? Nezvládaš to? Ako ubohé levíčka, ktoré zabrali do klietky. Však vo povode je rak pánom, vieš ako. Ak mi povieš niečo pekné ešte, tak to vypnem. Vypadni s ňou ťažšejka. Povedal som pekné. Kokos. Si mi zahmlila toto.